K prázdninám už tradične patria tábory. Holícke centrum voľného času už tradične organizuje tábory pre deti s rôznou tematikou. Toto je práve prvý turnus, začíname týmto týždňom a tento týždeň sme začali lukostreleckým táborom. Znamená to, že sa zameriavame na lukostrelbu, ktorú nám poskytuje lukostrelecký oddiel na Pánovie v Hodonine. Lukostrelbu máme trikrát do týždňa a tábor sme doplnili celodenným výletom do Trenčína a sferickým kinom. Na každom tábore je kapacita 25 detí, takže spolu máme 75 detí prihlásených. Dúfam, že všetky budú zdravé a zúčastnia sa našich táborov, pretože ich určite čakajú zaujímavé aktivity, činnosti a súťaže. Počas prázdnin má Centrum voľného času v pláne ešte ďalšie dva turnusy táborov. Jeden bude v Kopčanoch, bude zameraný na jazdectvo a kone, čiže o jazdecký tábor pôjde, a druhý bude zase bejzbalový. Deti si tohto týždňový tábor užili a veríme, že sa tešia i na ďalšie turnusy. Čo sa ti najviac páči na tomto tábore? Jak sme strieľali z luku a ešte jak sme hore sa hrali baziaké hry. Páči sa mi najviac, že sa tu striekame s vodou a lukostrelba. A si trafil všetky, terče? Raz som trafil úplne všetky. A aký je to pocit strieľať z luku? Je to veľmi zábavné a odporúčam to každému. Čo sa ti najviac páči na tomto tábore? Lukostrelba, súťaže, hry, zábava. Vyhrali sme!